Vy, kto ma nepoznáte, volám sa Hela Hošková, som viceprezident spoločnosti Value a s kolagénom a teda s výrobkami na báze bioaktívneho kolagénu, peptidov a nanovody pracujem už 11. rok. Zdravím aj Marcelku z Rakúska, dneska to máme medzinárodné, teším sa, takže poďme hneď na to. Takže o čom sa dneska budeme rozprávať? Samozrejme o value a o výrobkoch, pretože v našej spoločnosti je najdôležitejší človek, všetko k nemu smeruje. Všetci naši vedci na čele s profesorom Friedrichovským robia výskum, ktorý pomáha ľuďom zlepšovať kvalitu života. Proste naše výrobky naozaj sú veľmi nápomocné v tom, aby sa nám lepšie žilo, aby sme lepšie vyzerali, aby sme boli zdravší a o tom všetkom dneska budeme hovoriť. Máme tu výhodu, že sme vynálezci a distribútori v jednom. Naozaj za nami výskum, uznanie odborníkov a máme chránenú, patentovanú technológiu. Čoho teda máme naše produkty? Produkty aj na krásu, aj na zdravičko máme z koží vybraných druhov rýb, konkrétne je to tolstolobík, amur a losos atlantický. Všetky tieto ryby sú teda v biokvalite a práve také sú aj naše výrobky a môžeme povedať, že tú technológiu, ktorú používame, je to extrakcia za studená a je to patentovaná technológia, ktorú využívame. Na báze tejto technológie potom vyrábame bioaktívny kolagén, peptidový komplex a nutrivy nanovodu. Synergický účinok týchto troch úžasných kombinácií nám dáva takú vysokú účinnosť, že môžeme hovoriť o revolúcii bez skalpela. Čo to ten bioaktívny kolagén je? Vieme, že je to veľmi dôležitá súčasť nášho tela. Až 30% všetkých bielkovín v tele tvorí kolagén, v pokožke ho máme dokonca až 70% a je to také leplo, čo nás drží pokope. On sa nám ale tvorí len do 25. roku života, potom tá jeho tvorba klesá a niekde okolo 40-ky, 45-ky už len spotrebovávame. Keby sme nemali naozaj ten kolagén, tak proste by nás nemalo čo držať pokope. A je veľmi dôležitý vo všetkých orgánoch, najmä v kostiach, chrupavkách, šľachách, ale aj napríklad v očiach. A veľmi je dôležitá pružnosť ciev. Čiže toto všetko je kolagén. Čiže to nie je len o kráse, ale je to aj o zdravičku. A jedna moja kamarátka zvykne hovorí, že môžem za to, keď chcem byť zdravá, že som pritom aj krásna. Takže my ani nemôžeme nejako veľmi rozdielovať, že tie naše produkty sú len na zdravičko alebo len na krásu, pretože sa nám to prelína a naozaj, keď si pomáhame znútra a chceme riešiť zdravičko, tak sa nám to prejaví aj zvonku a dá sa povedať, že to funguje aj opačne. Čiže aj zvonka, aj znútra. No a čo je to ten peptidový komplex? Vedci naši, tak ako som hovorila na čele s tým profesorom Friedrichovským, stále teda robia ten výskum a prišli na to, že to, čo v tých našich výrobkoch v tom kolagéne funguje, sú peptidy. Pretože to sú tie drobné reťazce, ktoré dokážu prejsť cez pokožku, dokážu prekonať tú bariéru tej pokožky a dokážu ísť do hĺbky, pretože kolagén zostáva na povrchu. Tam vytvára takú proteínovú sieťku a práve vďaka tomu nám zabezpečuje hydratáciu našej pokožky. A to je veľmi dôležité, pretože veľakrát dámy majú veľmi suchú pokožku a majú tendenciu tú pokožku si dávať masný a ešte masnejší krém, ale ona je dehydratovaná a hlavne teraz po zime máme tú pokožku dehydratovanú a potrebujeme naozaj ju dohydratovať a to nám zabezpečí náš kolagén zvonka, ale potom ďalšia vec, že to pôsobí znútra a to, čo pôsobí znútra, sú práve tie peptidy, ktoré dokážu ísť do hĺbky. A vy už, ktorí sa trošku lepšie orientujete trebárs na trhu, tak viete,
že dneska firmy, ktoré majú peptidy, trebárs aj syntetické, tak sa veľmi, veľmi tým hrdia, alebo majú napríklad zo soje alebo z ryže a majú trebárs 1, alebo 2, alebo 3 peptidy, tak sú na to maximálne hrdé. A väčšinou sú to peptidy izolované. A izolované peptidy, proste tak sa to v prírode nevyskytuje. V prírode sa vyskytuje všetko spolu. A takto je aj v našich týchto peptidoch a my máme celý komplex peptidov. Môžeme hovoriť, že máme 100-krát viac peptidov ako produkty iných značiek. A peptidy sú doslova a do písmena molekulami života. O tom si ešte dneska budeme hovoriť viacej. No a aké tieto peptidy sú podľa ich biologickej aktivity? Môžeme hovoriť, že sú transportné. To sú také, o ktorých som hovorila, že dokážu ísť do tej hĺbky, do hlbšie vrstiev kože a dokážu dopraviť účinné látky do celého tela. Potom sú to signálne, to sú nosiče informácií, prenášajú sa v tele lymfou a krvou a stimulujú tvorbu nášho vlastného kolagénu a elastínu. To je veľmi dôležité, že my nepotrebujeme dodávať, ale my potrebujeme to naše telo dostať do stavu, aby vytváralo náš vlastný kolagén a elastín. A to je ideálny stav, keď to naše teličko dokážeme takto stimulovať. No a ďalej sú to uvoľňujúce, to sú tzv. Neuropeptidy a to sú tie, ktoré sú zodpovedné za vznik mimických vrások. A práve tieto dokážu uvoľniť napätie v tých svaloch a hovoríme im, že je to aj taká žehlička na vrásky. Čo je veľmi dôležité je, že sa tieto naše peptidy, ten komplex sa vstrebáva ako kožou, tak aj v tráviacom ústrojenstve. A preto ho môžeme používať tých našich výrobkov ako zvonka, tak aj znútra. Toto všetko umocňuje naša Nutrivy nanovoda. Voda je nosič aktívnych látok v tele. Štrukturovaná voda je dokonalý nosič a rozpúšťadlo aktívnych látok. Keď sa pozrieme na tú našu vodu, to je zasa dielo nášho profesora Friedrichovského, ktorí s tým svojím tímom 10 rokov skúmali vlastnosti vody a najskôr sme mali štrukturovanú, potom k tomu pridali ešte nanovodu a práve keď si zoberieme slovičko nano, tak to znamená, že je to veľmi malá častica, ktorá dokáže preniknúť do každej bunky a dokáže aj zmutovanú bunku regenerovať. A to je to, čo umocňuje ešte aktivitu tých našich výrobkov. Máme to možnosť vyskúšať práve v tých, kde táto nanovoda sa nachádza a naozaj tá účinnosť je veľmi, veľmi vysoká. No a právě v tomto okamžiku se přerušil internetový signál, tak je na mě, abych doplnil informace. Na tomto slajdu vidíte certifikované měření rychlosti nárůstu kolagenových a elastinových tkání. A ta metoda se jmenuje CIRCOL, je to mezinárodně uznávaná metoda. Měří se, berou se vzorky z patra dásní a vidíte, jak se tady porovnávají 4 různé značky, které mají v záhlaví, že umí podpořit růst kolagenových a elastinových tkání. První značka je naše, vidíte ten obrovský markantní rozdíl, kdy v největší, že ty měření se opakovaly 4krát, tak vidíte, že se nám dokonce povedlo zrychlit nárůst kolagenu o 671% s tím, že průměr někde kolem 457% a vidíte, že ty další značky se pohybují někde mezi 30 a 20%. A pojďme se podívat na naše produkty. My máme 2 ucelené řady, Lines, to jsou bioaktivní kosmeceutika, řadí se k nejúčinnějším produktům na světě. Jak už jsem před chviličkou ukazoval, potvrzuje to řada klinických testů, studií a máme bohatou fotodokumentaci, na kterou se budete moci podívat v další části dnešní prezentace. Pak jsou to nutraceutika Nutrivy a tady bych
asi charakterizoval tak, že pro mě, aspoň to tak cítím já, nejdůležitější slovo je homeostáza, to znamená vnitřní rovnováha, kdy si správně sladěný organismus velmi dobře poradí se všemi negativními vlivy dnešního životního prostředí. Pojďme se podívat na naše kosmeceutika. Tady vidíte upoutávku na 3. generaci Larens peptidum. Já jen v rychlosti vysvětlím, jaký je rozdíl mezi peptidovým a kolagenovým gelem. U kolagenových gelů 1. generace bylo nutné po aplikaci počkat zhruba asi 10 minut, kdy se bioaktivní kolagen vlivem tělesné teploty začal rozpadat na menší částice, různé kolagenové fragmenty, prokolageny, aminokyseliny, peptidy, oligopeptidy a právě ty nižší částice velmi snadno pronikají do pokožky, kde stimulují vlastní syntézu kolagenu. Peptidové gely 3. generace obsahují zhuštěný peptidový komplex, který pokožkou proniká téměř okamžitě a má násobně vyšší účinky. Prvé, čo urobím, si na pleť nastrikam peptidové sérum. Potom si ho masírujem do pokožky, pretože tak je to veľmi príjemné a zároveň tá jeho účinnosť sa ešte zvyšuje. Potom následne nastupujú za tým gely. Ale na čo všetko ešte môžeme to peptidové sérum použiť? Môžeme ho použiť doslova na celé telo, môžeme ho použiť na vlasy. Vždy po umytí trošku presúšiť uterákom vlasy a nastriekať jednak na vlasy, ale jednak aj ku korienkom. Regeneruje tie korienky, regeneruje vlasy ako také, má veľmi dobrý vplyv proti lupinám, proti zvrbivosti vo vlasoch, skrátka naozaj univerzálny produkt. Ak máte nejakú skúsenosť, ktorú som nehovorila a máte niečo iné, tak budem rada, ak sem napíšete do chatu. Potom samozrejme po peptidovom sére nastupuje face gel. Čiže jedna kvapka na jedno líce, jedna na druhé a jedna na krk a vklepať teda do pokožky a nechať pôsobiť. Čo všetko ten gel robí? Tak ako som už naznačila, tento gel jednak dohydratováva pokožku, ale vyhladzuje vrásky a dostáva pokožku do normálu. Vy, ktorí začínate, tak možno máte už tú skúsenosť, že ste mali nejakú buď masnú alebo suchú a keď začnete používať tieto naše výrobky, po určitom čase zistíte, že sa vám znormalizovala. Pretože veľakrát sa ma pýtajú ľudia, že či je to nejaký zázrak. Hovorím, nie, je to len to, čo tomu nášmu teličku chýba. My mu to dodáme a ono sa začne správať normálne. Takže takýmto spôsobom funguje náš face gel. Veľmi podobne funguje silver gel, ale ten je určený na všetky typy citlivých pletí, pretože v ňom je koloidné striebro, ktoré má protizápalové účinky, čiže všetky typy veľmi citlivej pleti, práve tam by som doporučila silver face gel, pretože tam naozaj pôsobí veľmi upokojujúco, ukľudňujúco, vynikajúco. No a potom máme body and repair gel. U nás, keď sa povie body, tak sa myslí celé telo. A to celé telo sa myslí doslova a do písmena. Takže ak niekto vidí body, tak to neznamená, že je to na telo len ako také, ale môže to ísť aj na tvár. Hlavne treba pri mladých mužoch, ktorí majú problémy s akné, tak práve tam sa nám veľmi osvedčil práve tento body and repair gel. Všetky tieto prípravky sú už na báze peptidov a teda je tam celková regenerácia tej pokožky znútra. Takže aby ste vedeli rozlíšiť mladým slečnám, ktoré majú tú citlivú pleť a aknózu, tam skôr dávame silver, ale u mužov sa nám veľmi, oni majú veľakrát aj na chrbte a tam je tá spotreba trošku vyššia, takže tam potom tento body and repair, pretože on má aj také účinky, že rieši ten problém, ktorý tam je. Čím to je, že vôbec takto tieto naše výrobky fungujú? Tak ako som už hovorila, vyrábajú ryb. A ryba nemá vyvinutý imunitný systém,
ale všetky ochranné látky jej múdra príroda dala práve do tej koži. Čiže keď sa nejakým spôsobom poraní, alebo ju pohryzie iná ryba, ona proste dokáže samu seba v tej vode vyhojiť. A to my veľmi dobre vieme, že keď máme poranenú trebárs ruku a ideme umývať riad alebo ideme prať, tak čo sa nám stane? Spravidla sa nám to zapáli. Samozrejme za predpokladu, že nemáme kolagén a že si ten neošetrujeme. Keď si ošetríme kolagénom, vieme veľmi dobre, že sa nám všetky rány veľmi rýchlo a veľmi pekne hoja a že máme v podstate potom problém po nejakom čase aj zistiť, kde tá rana, ktorá bola. No a ešte, aby som k tomuto body Repair kolagénu povedala, na čo všetko ho ešte môžeme v domácnosti použiť, tak ako som už hovorila, všeličo sa nám udeje, takže aby sme vedeli, to je taká naša lekárnička domáca, čiže na odreniny, popáleniny, krčové žily, ale aj hemeroidy, herpesy, napríklad aj na krvácajúce bradavky môže ísť, na preležaniny, otvorené rany, čiže všade tam, kde treba niečo riešiť. Samozrejme, keď si dáme gel, tak po nejakých 5 až 7 minútach, keď počkáme, aby stihol pôsobiť, tak samozrejme nanášame krém. Máme vynikajúci krém na očné okolie a očné vrásky. Myslím si, že tento krém si obľúbil každý, kto ho raz vyskúšal, pretože jednak je veľmi jemný, príjemný a jednak naozaj na to očné okolie pôsobí tak, že sťahuje opuchy, vyhládza tie vrásky. Naozaj veľmi, veľmi príjemný a veľmi kvalitný krém na báze peptidov. Ďalší krém, ktorý používame, áno, videla som, Marika, že ste mali úraz a že ste to hneď riešili. Ďakujem, áno, tam bol určite Repair, že? Body Repair. Takže áno, videla som, ako sa to tam krásne liečilo. No a zase tak, ako som povedala, poďme ďalej. Čiže ideme na našu pleť. Tam použijeme niektorý z našich krémov, napríklad tento face cream, ktorý je ultrahydratačný, tak sa už teraz aj bude volať, bude to Hydrobalance a je to hydratačný krémik, ktorý po zime si myslím, že tá naša pleť veľmi ocení, alebo aj cez zimu, keď dodáme hydratačný krémik, takže tento je určený, je to univerzálny krémik, môže ho používať naozaj si myslím, že takmer každý, lebo tento ani som nepočula, že by niekomu nesadol, naozaj sedí, myslím si, že každému. Ak máte trošku treba náročnejšiu zákazníčku, alebo teda máte už sklon k vrástkam a chcete riešiť vrásky, tak všade tam doporučujem práve tento Age Repair Face Cream, ktorý je určený ako teda proti vrástkam. Ten už má takú jemnú, príjemnú vôňu a naozaj na tie vrásky je viditeľný efekt, keď sa teda používa. No a to, čo naozaj si treba tej našej pleti dopriať aspoň 2-3 krát do roka, je náš krém, ktorému ľudovo hovoríme glačko, pretože obsahuje kyselinu gamma-linolenovú. A čo táto robí, tá regeneruje bunky. Čiže keď máme kombináciu gelu a plus k tomu naše glačko, doprajme si práve to glačko aspoň ako kúru 2-3, tak znova tá pokožka sa nám veľmi, veľmi za to odvďačí. No a aby nám páni nezávideli, tak samozrejme majú aj oni svoj krémik, alebo je to taká krémovo-gelová konzistencia, ktorý sa dá použiť jednak po holení, ale aj na každý deň. No a čo je jeho bonus, že má veľmi príjemnú vôňu, ktorá sa páči nielen mužom, ale hlavne dámam, a to je tak, ako to má byť. Na celé telo máme ešte tu na veľmi kvalitné výrobky. Jednak je Perfect Body Cream, ktorý máme teraz ešte v akcii s 100 bodom. Myslím si, že to sa naozaj oplatí, pretože je to vysoko kvalitný, naozaj luxusný telový krém. A znova opakujem, keď je niečo u nás body, tak sa myslí na celé telo. Čiže môžete si ho použiť napríklad aj v lete ako ľahký krém na pleť. Ale hlavne teda na to celé telo veľmi dobrý je na dekol, naozaj viditeľné efekty, keď ho používate. Ďalší veľmi obľúbený krém je u nás SOS, pretože
všade tam, kde je veľmi suchá pokožka, nič lepšie nenájdete. No a potom máme kozmetiku pre mladých alebo pre mladšie ročníky, ktorá je samozrejme tak ako vo všetkom. Máme kolagén, máme tam kyselinu hyaluronovú, máme tam Matrixil 3000 a ďalšie účinné látky. Je tam denný, nočný krém, očný krém, no a vynikajúci body balzam na telo. Ide nám leto, potrebujeme si dať do poriadku pleť celého tela a tento body balm si myslím, že je naozaj vynikajúci práve na celé telo. Väčšina z vás asi tento obrázok aj pozná. To je naša kolegynka, ktoré sme robili na jednom našom seminári takéto ošetrenie a pozrite sa, jedvaný gel, je tam používaná naša maska, je to zaprávané galvanickou žehličkou a pozrite sa, ten výsledok je po jednom ošetrení. Myslím si, že to hovorí same za seba, že nie je čo k tomu dodať. Ďalej, toto vidíte, toto je výsledok z Poľska, kde bola použitá pri mezoterapii, teda bol použitý náš koktail, biopeptidy koktail, ktorý má naozaj veľmi vysokú účinnosť, pretože tá mezoterapia zapráva tie peptidy do hĺbky a pozrite sa, aké sú s tým výsledky úžasné. Druhý obrázok je takisto veľavravný a hovorí to isté, zasa ten istý postup a výsledok vidíte, takisto hovorí sám za seba. My máme veľmi dobré skúsenosti zasa, čo sa týka akné. Ja sama takisto, ako som už niekoľkokrát hovorila, že som mala veľmi ťažké akné a veľmi zničenú pokožku po ňom. Vďaka Bohu, vďaka profesorovi Friedrichovskému a jeho výrobkom som si dala do poriadku tak pleť, ako aj táto Katka. Keď sa pozriete na ňu, toto je výsledok 10-ročnej liečby. A poďme sa pozrieť, ako to vyzeralo u nás pri našom používaní našich výrobkov. Pozrite sa, za necelé 2 mesiace mala takú tváričku, o ktorej tak akurát snívala. A myslím si, že je to veľmi spokojné dievčatko, používa kolagén do dneska a je veľmi, veľmi spokojná. Vyzerá takto dneska a naozaj je šťastná, že sa zbavila toho svojho akné. A teraz mám pre vás to avizované prekvapenie. Veľmi, veľmi som sa potešila, keď som uvidela toto. Pozrite sa na malého brata, to je vnúčik našej Eli Občašák, čo je naša sponzorka z Poľska a veľmi, veľmi sa potešila, keď sa jej narodil vnúčik, ale veľmi rýchlo boli smutní, pretože zistili, že má nejaké prehodené rievy na srdiečku a museli ho, tuším 10 dní potom, ak sa narodil, museli ho operovať. Sami vidíte, akú obrovskú jazvu má, ak to už je nejaký mesiac alebo koľko po tej operácii. A pozrite sa, za 2 mesiace používania body repairu a nášho SOS krému, ako krásne sa mu zahojila tá rana. Myslím si, že dneska to bude mať už zase o niečo lepšie, ale tu teda naozaj vidieť na ňom, že je to teda frajer, že sa nedá a pozrite sa, aký to krásny chlapček. Takže veľmi sa teším aj tomu, že sa tá operácia takto podarila, aj tomu, že pozrite, nemá tak žiadnu jazvu. Myslím si, že operácia, vidieť na ňom, že to všetko veľmi dobre prebehlo. Nakoniec sama Ela mi to potvrdila, že áno, že sa má k svetu, že sa má veľmi dobre. A teda ja som mala úplne krásny deň, keď som to zbadala, pretože aj takúto radosť nám robí nielen kolagén, ale aj to, čo máme, aké máme s ním výsledky, ako môžeme pomôcť aj takémuto, pretože naozaj s takou veľkou jazvou chodí po svete, aj keď je to chlap, prečo, keď sa tomu dá pomôcť. No a tak ako som hovorila, že my teda riešime veci ako znútra, tak zvonka, tak sa poďme pozrieť zasa na zdravíčko, pretože naozaj o tom máme čo hovoriť. A
Poznáte niektorí už túto štatistiku, ktorá naháňa doslova do písmena až také zimomriavky, pochopte, keď si uvedomíme túto hroznú štatistiku. A ja sa v tej štatistike tak trošku teraz hrabem a hľadám, pretože naozaj ako nie je to mi to jedno, čo čítam, a nie len čo čítam, ale aj to, čo počujem okolo seba. Myslím si, že to isté počúvate vy okolo seba, že teda nepočujem iné, len stále rakovina alebo teda srdcovo-cievne onemocnenia. A práve som sa stretla s takou štatistikou, že v EÚ na rakovina je diagnostikovaný je každý tretí človek v EÚ na rakovinu a zomiera každý štvrtý. No a my samozrejme musíme byť vždy na čele, čiže my máme tú štatistiku ešte o niečo horšiu, ako je priemer. Takže naozaj si myslím, že sa treba zamyslieť sami nad sebou, lebo keď už je zle, už potom sa oveľa ťažšie niečo rieši. Čiže čo je veľmi dôležité, je prevencia. A môžem vám povedať, že tak ako som teda naozaj sa v tých veciach trošku hrábala a hľadala, čo by som vám povedala, tak v Číne je tak mizivé percento rakoviny, doslova mizivé, že to sú, ja neviem, keď u nás napríklad na niektorý druh rakoviny umiera, ja neviem, jeden z troch, jeden zo štyroch, jeden z 10, tak tam je zo 1000, jeden z 200 000 a podobne. Čím to je? Je to spôsobom stravovania. Tam sa úplne inak ľudia stravujú, oveľa menej mäsa. To pravda, potvrdila mi to, áno, je to tak, že je tam 3 roky, takže to nie je, že niekde bola na stanici a tam niečo započula, ale naozaj tam žije. Takže je to tak. A ďalšia vec povedala, pijú veľa vody, pijú veľa aj teplej vody a naozaj tá ich strava je ľahká. Oni sa ľahko stravujú. Čiže stravou sa dá urobiť veľmi veľa. Ale stravou samozrejme môžeme veľa aj pokaziť. Takže jednoducho je to na nás. Je to na nás, ako sa k tomu svojmu zdravičku postavíme, a je na nás, čo urobíme. Potraviny, kvalitné potraviny robia naozaj veľmi veľa. A peptidy, naše výrobky Revicol, Drink a najbližšie Caps sú registrované ako potraviny. A to sú naozaj doslova do písmena super potraviny, pretože obsahujú 17 rôznych esenciálnych a neesenciálnych aminokyselín. A to sú aminokyselín, bez ktorých nevieme fungovať. Keď si už len zoberieme, že ak teda chceme jesť to mäso a nechceme byť bez neho, voľakedy proste rástli kurence 3-4 mesiace. Dneska je to za pár týždňov. Proste nie je možné, aby v tom mäse napríklad boli tie aminokyseliny, ktoré potrebujeme k životu. Čiže to je jedna stránka veci. Zoberme si ovocie a zeleninu, deto, sa k tomu dostanem. Čiže nie je možné dávať stravy, ktorú máme dneska k dispozícii, pokiaľ si nechováte doma, nepestujete vlastné ovocie a zeleninu, tak z toho, čo máme k dispozícii, nie je možné udržať si zdravie. Môžeme tomu naozaj pomôcť tým, keď dodáme si tie potraviny, tie super potraviny do tej našej stravy, ktorým vyvážim si, ktorý máme v ponuke a z ktorého proste sa stravujeme. Tak sa poďme pozrieť na tie naše výrobky, ktoré máme. Peptidum Revicol, náš veľmi obľúbený výrobok, ktorý je zložený z bioaktívneho kolagénu, biopeptidového komplexu a malín, a je to liofilizovaný výrobok. Čo je to liofilizát? Liofilizácia je sušenie výmrazom alebo uspanie živín. To znamená, že keď ten prášok dáme do vody, tak tie živiny ožijú a máme 97% strebateľnosť. To znamená, že naozaj čo dáme do seba je naozaj veľmi, veľmi vysoko kvalitné.
Aký teda má záber tento náš Peptidum Revicol? Čo všetko nám môže urobiť? Veľmi si vážim na ňom, že nám čistí tráviaci trakt. Tak ako som už hovorila, sme krajina, kde sa konzumuje veľmi veľa mliečnych výrobkov, veľmi veľa sladkostí a to sú látky, ktoré veľmi zahlieňujú a tie naše črevá, ten tráviaci trakt naozaj nie je vo veľmi dobrom stave. A potom, ak si aj dáte nejaké potravinové doplnky, ktoré by aj mohli byť trebárs kvalitné, ale keď nemáte vyčistené ten tráviaci trakt, tak to prebežne cez vás ako cez tobogán. Čiže treba ho vyčistiť, no a dodať všetky tie živiny. No a to práve vieme dodať o tých aminokyseliniach, o ktorých som hovorila, dokážeme dodať práve týmto našim Revicolom. Už máme odskúšané a naozaj môžeme to potvrdiť na x prípadoch, že pôsobí antibakteriálne, protizápalovo, že nám vynikajúce pôsobí na vlasy, na nechty, ale hlavne na kĺby, na chrbtice. Máme zlepšenie napríklad, očného tlaku, máme, tie kĺby, chrbtice, toho myslím si, že máme už tak veľa, že stačí zájsť na Collagen Club do sekcie skúseností a tam si nájdete, čo všetko píšu ľudia práve na tento náš nutrivý Revicol. Ďalší, ktorý máme, je naše power drinky. To, že nám dodáva tento náš drink energiu, to my už vieme. Tieto naše drinky naozaj aj v kombinácii teda aj s tým Revicolom dokážu také malé zázraky a čo je taká ich veľmi, veľmi zaujímavá vlastnosť, hlavne pri tomto sme zaznamenali to, že má veľmi silný detoxikačný účinok. Detoxikuje takým spôsobom, že sa začnete odhlieňovať. A to odlieňovanie prebieha takým spôsobom, že začnete mať v úvodzovkách nádchu, a teda rýmu v Čechách a začnete kašľať, dráždiť vás začne. Prosím vás, keď sa vám toto začne diať, tak aby ste nenabehli s tým niekde k lekárovi, že ste chorí. To nie je choroba, to je detox. Dneska mi volala kamarátka, ktorá práve týmto prechádza a muž ju stále posielal k lekárovi, že teda je chorá a z hodou okolností sme nejaký mesiac dozadu registrovali jednu doktorku, ktorá teda robí natur medicínu a volali si a tá tiež takáto nejaká bola a hovorí, je to úžasné, je to super, to tak krásne čistí, odhlieňuje, lebo ona si sťažovala, táto Marika, že je chorá a tá jej povedala, že to je super a ja som, ale teda nie, že chorá, že sa takto detoxikujú. Čiže ak sa vám takéto niečo prejaví, tak vedzte, že to je detox. No a môžem vám povedať, že u nás sa to nakoniec až tak do takého štádia dostalo, že môj muž prestal chrápať. Takže takýto detox dokáže proste sa práve vďaka drinkom. Takže treba to len vydržať a uvidíte, ako sa vám bude krásne dýchať, aký budete mať pocit voľnosti, ľahkosti, pretože naozaj dostanete zo seba veľmi veľa naukladaných, samozrejme nepotrebných vecí, ktoré sa tam naukladali. Ďalej, čo sa týka kĺbov, regeneruje kĺby, má protizápalové účinky, ako také sú zodpovedné za reguláciu procesov v bunkách a medzibunkových priestoroch, čiže naozaj, ako som hovorila, je to vnútorný lekár, ktorý proste robí poriadky tam, kde to naše telo potrebuje. To je tá holistika, to je ten čínsky prístup. Takto náš profesor všetky tieto naše prípravky sú takto robené holisticky, čiže pôsobia naozaj na toho človeka ako celok a tak aj pracujú v tom našom tele. Máme vynikajúce skúsenosti, čo sa týka cievneho systému, pretože tak ako ste videli tú štatistiku, to je tiež jedna z vecí. V podstate je to najvyššia úmrtnosť v Čechách a na Slovensku je práve na srdcovo-cievne onemocnenia. A my práve
vďaka drinkom dokážeme aj vďaka Revicolu tento náš cievny systém dať postupne do poriadku. Ale neočakávajte to ani za týždeň, ani za 2. Proste naozaj je to proces, pretože keď si roky humplujeme to naše telo, nemôžeme očakávať, že sa nám to podarí za týždeň alebo za 2 dať do poriadku. Čiže treba vydržať, ale ten výsledok sa určite dostaví, lebo tak to je. Poďme sa pozrieť na náš vitamín C. Mesačná, ja by som Danka povedala 3-mesačná. Ten základ je 3-mesačná kúra a potom už tam môžeme ísť do nejakého na striedačku. Vitamín C. Myslím si, že po zime sme všetci tak trochu vyšťavení a určite všetkým nám chýba nám vitamín C, pretože tak ako som už hovorila, to, čo sa nám dostáva tou potravou, tak je to naozaj minimum. Čiže potrebujeme dostať do tela ten vitamín C, pretože jednak je kľúčový pri syntéze kolagénu. Ale to sa nemyslí, že je to zase ten kolagén len čo sa týka krásy, ale tak ako sme sa už o tom dneska hovorili, že je to o zdravíčku. Ten kolagén je aj zdravíčku, alebo nie len o zdravíčku, ale hlavne o ňom. A človek z nejakého dôvodu nevie syntetizovať vitamín C. Tak ako to vedia zvieratá, bohužiaľ človek to nevie teda. Takže my potrebujeme vitamín C do toho nášho tela dodávať. Doporučujem ho dávať pri jedle a pokiaľ máte nejaký problém, že chcete riešiť zdravíčko, tak ho rozdeliť na viac dávok. On pôsobí antibakteriálne, protivírusovo a pri výrozách my osobne máme 20-ročnú skúsenosť. Ak nás niečo obchádza, dávame každé 2 až 3 hodiny 1000 mg. Čiže cez deň ideme do tých 4-5 tisíc jednotiek, na druhý deň trošku znížime, na tretí ďalšie zase trošku znížime a takto to zvládame bez nejakých iných, bez nejakej chémie, práve na báze vitamínu C a samozrejme iných teda doplnkov. Takže poďme sa pozrieť na ten náš vitamín C, ktorý máme z takých silných látok, alebo teda z prírody, ako je šípka, acerola a rakitník. A to si myslím, že to sú naozaj veľmi, veľmi silné rastliny, ktoré majú tak vysoký obsah vitamínu C, ale tento náš vitamín C je zase špecifický v tom, že nie je len čistý, čo sa týka vitamínu C, ale že v tých našich tobolkách sú aj iné vitamíny, minerály a stopové prvky, ktoré obsahuje acerola, šípka aj rakitník. Čiže máme 200 mg vitamínu C a 200 mg sú tam ďalšie vitamíny, minerály, stopové prvky a hlavne sú tam flavonoidy. Čiže toto všetko je v tom našom C-čku. Doprajte si aspoň 1 tabletku denne, ale naozaj v tomto čase by som sa nebála dať si aj viacej. Kde všade ho potrebujeme a kde by som doporučila zvýšené dávky? Vždy vtedy, keď sme nejakým spôsobom chorí, že nás niečo obchádza. Vždy vtedy, keď máme stres, keď sú hnačky, fajčiari by ho mali brať pravidelne. Od jesene do leta, kým naozaj nie je dostatok ovocia a zeleniny, ktoré tu v týchto našich končinách rastie a ktoré je tu niekde aj otrhnuté. Všetky dámy, ktoré berú hormonálnu antikoncepciu počas tehotenstva, každý, kto berie kortikoidy, tí, ktorí majú ochorenia srdca, ale aj deti, ktoré rastú. Čiže tam všade dávať zvýšené dávky. Z môjho pohľadu minimálne tých 200 mg by mala byť denná dávka. Samozrejme, každý si to môže sám zvoliť tak, ako to cíti. To je môj názor. Ja si myslím, že kľudne sa môže ísť do tej 1000 denne, bežne, pokiaľ sme nejak unavení, vyčerpaní a napríklad takto na jar, keď na nás ide jarná únava, úplne v pohode.
No a teraz sa poďme na to pozrieť, keď chceme dostať vitamín C stravou do toho nášho tela, čo obsahujú jednotlivé druhy ovocia alebo zeleniny. Naozaj dostať tých 200 mg v podobe treba z rajčín, papriky a podobných ďalších druhov. Dôležité je ale vedieť, že všetky tieto tabuľky, ktoré sú dostupné aj na internete, vám hovoria to, že je to paprika, ktorú ste si dopestovali sami, bez chémie, teraz ste ho otrhli a teraz idete merať obsah vitamínu C. Je tá paprika, ktorá prešla niekoľko 10 000 kilometrov a ktorá bola trhaná tak dobre, že odpadol kvet z nej. Taká paprika ani náhodou neobsahuje toľkoto vitamínu C. Tým nechcem povedať, že by sme nemali jesť ovocie alebo zeleninu, ale že nemôžeme očakávať, že keď zjeme takúto papriku, tak máme dostatok vitamínu C. Určite nie teraz, určite nie v tomto čase a určite nie, hovorím, pri tomto spôsobe transportu. Pretože okrem iného napríklad vitamín C sa stráca pôsobením treba svetla. Čiže keď je dlhodobo na svetle niekde vystavený, tak sa stráca. Samozrejme teplom, to vieme. Varom, teplom, ale aj kyslík naň vplýva. No a samozrejme, tak ako som povedala, čím dlhšie je niečo otrhnuté, tým menej vitamínu C, teda v tom konkrétnom ovoci alebo zelenine je. Znova opakujem, treba jesť ovocie, treba jesť zeleninu, ale jednoducho naozaj bez tých doplnkov to proste nejde, pretože hlavne v tomto čase je to naozaj toho vitamínu C v tom ovoci a zelenine minimum. No a poďme na ďalší nový produkt, ktorý máme už v ponuke a ktorý si myslím, že za chvíľku budeme o ňom spievať ódy. Možno zo začiatku neviem, či budeme vidieť tie účinky až také, ako napríklad vidíme pri našich drinkoch, ale z dlhodobejšieho hľadiska si myslím, že toto bude produkt, ktorý teda naozaj, áno, samozrejme, presne tak, vitamín C s Good Life spolu, áno. Tento produkt, keď si zoberieme to jeho zloženie, čo všetko v ňom je, kurkuma, čierne korenie, paprika, cesnak, zázvor, rozchodnica, to je sibirský ženšeň, spirulín a synefrín. To je zloženie par excellence. Áno. Poďme sa pozrieť, čo všetko práve môže dokázať toto zloženie. Ešte sa vrátim takto. Kurkuma. Kurkuma je veľmi silný antioxidant, má prevenciu, je veľmi proti rakovinové účinky má, čiže je to veľmi silná prevencia proti rakovine. Už sme o nej hovorili dneska. Má vplyv na znižovanie cholesterolu, urýchľuje hojenie rán, zabraňuje infarktu, veľmi znižuje zrážanlivosť krvi, má protizápalový účinok a je to veľmi dobrá prevencia proti trombóze. A to vieme veľmi dobre, že to je tiež veľmi taká zákerná vec, trombóza. Čo je dôležité vedieť, že kurkuma, jej účinky sa znásobujú, keď je v kombinácii s bromelínom a piperínom, čo sú ďalšie zložky tuna, a vtedy sa jej znásobuje až 1000-násobne. Treba si zvážiť dopredu. Treba rozmýšľať, kým sme zdraví, kým proste sa dá s tou imunitou niečo robiť. Takže je to na nás. A tu sú tie efekty také ešte zhutnené, aby ste vedeli, čo všetko. To, že nám dodá energiu a vitalitu, to je super. Ale ja veľmi oceňujem práve tú imunitu, ktorú si môžeme týmito našimi produktami budovať a aby sme nemuseli potom, keď už je zlé, potom dávať posledné peniaze a čakať a hľadať zázračnú tabletku, ktorá nám zachráni život. Tak to nefunguje. Naozaj je to na nás a je to v našich rukách. A myslím si, že 80% zdravia máme vo vlastných rukách. Tak sa k tomu tak stavajme, lebo naozaj
niekedy potom už keď je neskoro, už by sme dali poslednú korunu. No a poďme sa na to pozrieť, komu teda dopriať tieto naše úžasné produkty. Ja vždy hovorím, že všetkým doprajme. Naozaj, tak ako sme to už hovorili, myslím si, že to potrebuje naozaj každý. Ak je tu niekto, kto ešte nie je medzi nami a chcel by využívať naše výrobky, ale chcel by využívať aj zľavy, o ktorých sa za chvíľku ešte budem zmieňovať, aké máme úžasné akcie, tak sa u nás môže zaregistrovať a môže práve toto využívať. Tak sa poďme na to pozrieť, čo je možné u nás využiť.